Ďakujem Bohu. Dneska by som chcel trošku hovoriť o zasľúbeniach. Chcem hovoriť o viere a o zasľúbeniach. Rony minule hovoril o viere a tak chcem dnes tak pokračovať a hovoriť o zasľúbeniach. Poviem na začiatok jeden príbeh. To bolo v čase, keď bola v Amerike tá ich občianska vojna, po tej vojne. A bol jeden starý Indián, ktorý polonahý, vyhľadovaný, sa zatúlal do jednej z takých osad, kde bývali bieli, a prosil o jedlo, aby nezomrel od hladu. Dali mu chleba a on proste, viete, keď hladný človek, ktorý nie je dlho, hltal, tak ten jeden muž si všimol, že na krku mu visí taká farebná stuha a na nej také vrecuško. Tak sa ho pýta, že čo to je? Čo to máš na krku? A ten Indián hovorí, že dostal som talizman, keď som bol mladý. Tak povedali, že môžeme vidieť, že čo tam vnútri máš, čo to je za talizman. Tak ten muž zobral tú vrecko, otvoril a tam bol zložený taký starý zamastený papierik. A na tom papieriku bolo potvrdenie, regulárne potvrdenie o prepustení z armády, ktoré podpísal George Washington. A ten človek mal nárok na doživotnú rentu ako plat, ktorý mu patril, pretože sa zúčastnil tej občianskej vojny. A ten Indián to nosil celý život, považoval to za talizman a pritom mal na krku dôchodok. Hej. Dnes je veľa kresťanov ako ten starý Indián. Svoju vieru alebo zasľúbenia, ktoré Boh dal do Biblie, považujú len akoby za talizman. Hej. Sem tam niečo význam, sem tam niečo proste si privlastním, ale netušia, že Boh dal do svojho slova oveľa viac, než len nejaké priania alebo nejaký talizman. Chodia a žobrú, namiesto toho, aby si uvedomili, čo v Kristovi majú. Druhý list Korinským, 1. kapitola, 18 až 20 hovorí: Ako je však Boh verný, naša reč k vám nie je aj áno, aj nie. Totiž Boží syn Ježiš Kristus, ktorého sme vám hlásali my, teda ja, Silvan a Timotej, nebol áno aj nie, ale v ňom sa uskutočnilo áno. Lebo všetky Božie prisľúbenia, koľko ich je, v ňom sú áno. A preto prostredníctvom neho znie aj amen Bohu na slávu skrze nás. Všetky Božie prisľúbenia sú áno v Kristovi Ježišovi. Amen. Boh nám dal do svojho slova úžasné zasľúbenia a veľa ľudí žije v nevere alebo v nevedomosti, že či vôbec je niečo také možné. Hej? Ale Boh ručí za svoje slovo. A on chce, aby sme mu verili a žili podľa neho. Biblia není len nejaká stará kniha, zbierka nejakých proste dávnych múdrostí, alebo čo ja viem, alebo niečo, čo není aktuálne pre dnes. Je to niečo, čo Svätý Boh povedal a je to platné. Otázka je, že na čom stojí naša viera? Na čom stojí tvoja viera? Na čom stojí, z čoho žije naša viera? Viete z čoho? Lebo Boh povedal. Z toho žije naša viera, na tom stojí naša viera. Viete, my neradi ľudia sme takí, že zakladáme nejaké svoje rozhodnutia na slove niekoho druhého. Niekto niečo povie a ja teraz sa spoľahnem na jeho slovo. A čo keď ho nedodrží?
My radšej máme, že je to čierne na bielom. Je tak? Zmluva, poistiť sa. A potom, keď sa to nesplní, tak sa oháňame právnikmi a čo ja viem. Hej. Boh není človek. A napriek tomu aj tak uzavrel s nami zmluvu. A není to čierne na bielom, ale cez krv svojho syna. Ale všetko, čo on povie, nebo a zem stojí na jeho slove. Keď si myslíš, že Boh nevie dodržať slovo, tento svet a tento vesmír stojí na jeho slove. On povie a všetko zanikne. Naša viera stojí na tom, čo Boh povie. Preto je to viera. Nie na tom, čo vidíš, nie na tom, čo cítiš, ale na tom, čo Boh povedal. Matúš 4.4 Ježiš odpovedal diablovi, keď ho diabol pokúšal na púšti, je napísané, človek bude žiť nielen z chleba, ale z každého slova, ktoré vychádza z Božích úst. Tvoja viera je sytená Božím slovom. Ty budeš živý, tvoja viera bude živá z Božieho slova. Preto ja znovu a znovu opakujem, kresťan, ktorý nečíta Bibliu, ktorý sa nesytí Božím slovom, nemôže duchovne rásť. Je jak stromček, ktorý nikdy nedostane závlahu. Chudák stromček. Hej. Rimánom 10.17. Teda viera je z počutia, počutie však skrze Kristovo slovo. Tým, že počúvaš Božie slovo, tvoja viera môže rásť. Možno si povieš, že ja by som chcel, aby moja viera rastla. Aby som duchovne rastol. Neexistuje iný recept, než to, že budeš počúvať Božie slovo. Že budeš sa sytiť Božím slovom. Ak sa sytíš zasľúbeniami, ktoré Boh ti dal, tvoja viera rastie. Preto vás chcem dnes povzbudiť, táto kázanie kvôli jednej veci, aby som vás povzbudil, aby si sa sytil Božími zasľúbeniami. Aby si bol človek, ktorý uverí Božím zasľúbeniam, lebo v Kristovi Ježišovi sú všetky áno, sú platné, aby si ich vyznával, aby si ich prisvojil. Nechaj svoju dušu presvedčiť cez Božie slovo, cez Božie zasľúbenia. Takto funguje viera. Ty presvedčíš svoju dušu, Boh je dobrý a ty budeš zažívať Božiu dobrotu. Viete, že v Biblii je viac než 8800 zasľúbení, ktoré Boh dal človeku. 8800. Samozrejme, že Biblia nie sú len zasľúbenia. Biblia sú aj napomínania, aj varovania, aj rady, aj poučenia, proroctva, história, poézia, zákon a tak ďalej. Ale už len to, že Boh povedal 8800 krát, alebo ešte viac, že niečo zasľúbil človeku, je úžasné. Prečo môžeme Bohu dôverovať? Že keď niečo povedal, že môžeme tomu zasľúbeniu veriť. Lebo viete, často my to necítime, alebo nevidíme. Nevidíme to hneď. Človek, keď zažíva nejaký ťažký čas a si prečíta v Božom slove, Ježiš povedal, že som s vami až do konca sveta a ty to vtedy necítiš, tak máš dve možnosti. Buď povieš, že to není pravda, alebo vierou povieš, je to pravda, lebo Boh to povedal. A potom musíš sa rozhodnúť vierou to prijať. A pocity sa zmenia. Hej? Ale ako si môžeme byť istí, ako môžeme Bohu dôverovať, že to, čo povedal, je tak? A že sa to splní? Lebo Ježiš je muž svojho slova. On si stojí za svojím slovom. Keď niečo povie, tak sa stane. Prečítam pár veršov, dobre? V Jozuovi 21.45 je napísané, ani slovo sa nestratilo z tých dobrých zasľúbení, ktoré dal Hospodin domu Izraela. Všetko sa naplnilo. Izrael, keď išiel zaujať krajinu, Boh im zasľúbil, že im dá tú krajinu a bude to tak a tak. A tu je napísané, že ani slovo sa nestratilo z tých dobrých zasľúbení, ktoré Boh dal domu Izraela. Všetko sa splnilo. 5. Mojžiš 7.9.
Vedz teda, že len Hospodin, tvoj Boh, je Boh verný Boh, ktorý do 1000. pokolenia zachováva zmluvu a priazeň tým, čo ho milujú a zachovávajú jeho prikazania. Náš Boh je verný Boh. Židom 10.23. Neochvejne sa pridržajte nádeje, ktorú vyznávame, lebo ten, čo nám dal prisľúbenia, je verný. Preto môžeme dôverovať Bohu, lebo on je verný. Je verný svojmu slovu. Boh nevie klamať. On netrepe len tak 2 na 3. Niečo povie, potom, prepáč, som to tak nemyslel. Berem späť. Hej. Boh nikdy, ani jedno slovo, ktoré povedal, nepovedal, že berem späť. Boh nikdy nepreháňa, neprifarbuje, aby na nás zapôsobil a povedal, vieš čo, ja som to tak až nemyslel, to len si ty domyslel. Boh to, čo povie, si za tým stojí. 4. Mojžiš 23.19, tam je napísané, Boh nie je človek, aby klamal. Nie je syn človeka, aby ľutoval. Povie azda a nespraví, sľubí a nesplní. Boh není taký. Držať sa zasľúbení vierou znamená držať sa Boha ako toho, ktorý je verný svojmu slovu. Ty, keď veríš v zasľúbenia, veríš vlastne Bohu, ktorý dal tie zasľúbenia. Ty, keď neveríš v zasľúbenia, neveríš vlastne Bohu, ktorý povedal tie zasľúbenia. Jednoduché. Naša prítomnosť aj naša budúcnosť leží na Božích zasľúbeniach. Boh nechce, aby sme boli jak ten Indián. Hej, aby sme celý život žili v nevedomí si Božích zasľúbení, ktoré nám dal, ale Boh chce, aby sme vedeli, že je dobrý. A že to, čo povedal, že splní. A že od neho pochádzajú len dobré veci. Jakub 1, 16, 17. Nemilte sa, bratia moji milovaní, každý dobrý údel a každý dokonalý dar pochádza z hora od Otca svetiel, v ktorom niet premeny ani tieňa zmeny. Boh sa nemení, on je vždy dobrý a dáry, ktoré dáva, sú dobré. To, ako dnes žiješ v prítomnosti, je výsledok toho, ako si uveril Božím zasľúbeniam včera. Aké boli tvoje rozhodnutia včera, výsledok dnes žneš. Ako dnes veríš Božím zasľúbeniam, taká bude tvoja budúcnosť. Tvoja budúcnosť záleží na tom, ako sa chopíš Božích zasľúbení. William Carey bol anglický misionár v Indii prelom 18. a 19. storočia. A on povedal, že budúcnosť je tak jasná, ako sú jasné Božie zasľúbenia. Budúcnosť je tak jasná, ako sú jasné Božie zasľúbenia. Môžeme to z dvoch strán zobrať. Že naozaj Božie zasľúbenia sú jasné, preto aj naša budúcnosť je jasná. A z druhej strany je, ale iba tak je jasná tvoja budúcnosť, jak sú ti jasné Božie zasľúbenia. Veľa ľudí, keď rozmýšľa o budúcnosti, to je len katastrofa za katastrofou. Strach, čo príde. Vieš prečo? Lebo není viera v Božie zasľúbenia. Človek nemá nádej v svojom srdci. Nemá sa na čo tešiť. Preto je plný strachu, v angličtina, že doom and gloom, neviem, ako sa to po slovensky povie, ale proste v mysli len proste temnota, Armagedon. Hej. Lebo človek neverí v Božie zasľúbenia, že Boh je dobrý a že to, čo zasľúbil, že to Boh naplní. Ak sa chopíš jeho zasľúbení vo viere dnes, taká budúcnosť ťa čaká zajtra. Amen? Máme dvoch kresťanov a obidvaja žijú úplne rozdielne životy. Jeden chodí vo viere a viditeľne rastie v Pánovi a druhý stále padá, hej, do tých istých hriechov a chýb. Viditeľne sa len točí dookola a nerastie. Prečo? Lebo jeden berie vážne Božie zasľúbenia,
vierou prijal a chodí v nich, a druhý neverí. Není plný viery v to Božie slovo. Židom 6, 11, 18 je napísané: Tužíme však, aby každý z vás prejavoval rovnakú horlivosť za plné rozvinutie nádeje až do konca. Aby ste nezleniveli, ale aby ste napodobňovali tých, čo sú pre vieru a trpezlivosť dedičmi prisľúbení. Vierou a trpezlivosťou dedíme zasľúbenia. Keď budeš stať vo viere a budeš trpezlivý, lebo žiadne zasľúbenie, to není tak, že proste takto sa to naplňa, len si pomyslíš a prečítaš to, príjmeš to a hneď sa to stane. Tak to nefunguje. Ty musíš byť častokrát trpezlivý a niekedy musíš byť trpezlivý roky a niekedy až celý život, kým prejdeš tou branou, ktorá sa volá smrť a uvidíš to, čo si celý život veril. Hej? Viera a trpezlivosť ti preniesie dedičstvo Božích zasľúbení. Ale nemáme prestať byť horliví, nemáme byť leniví, ale máme byť horliví v tom. Naša budúcnosť, keď si to tak zoberieme, stojí na Božích zasľúbeniach. Je to buď alebo. Buď je Biblia pravda, to, čo Boh povedal, a čaká nás nádherná budúcnosť, alebo sme najväčší blázni pod slnkom, lebo celý život niečo veríš a na konci bude sklamanie. Len tieto dve možnosti sú. Je tak? Naša budúcnosť stojí na Božom zasľúbení. V podstate ide o to, že keď veríš, že Boh povedal pravdu, veríš Bohu, že to, čo povedal, to, čo zasľúbil, toto znamená uveriť Bohu a stojíš na tom. Dôkaz žiaden nemáš. Je tak? Rukolapne to nevieš ohmatať. Večný život nevieš nejakým spôsobom, že najprv vyskúšam, keď nebude toto, vymením, vrátim, čokoľvek. Nedá sa to. Viera je o tom, že ty to musíš jednoducho prijať a spoľahnúť sa na to, že Boh to povedal, tak to je. A niekto povie, vy ste naozaj blázni. A ja ti poviem, radšej byť blázon pre Krista, než byť blázon pre tento svet. Radšej byť blázon pre Krista, lebo verím a poznám ho. A viem, že keď niečo povedal, je to tak. Ako sa spoliehať na to, čo aj tak hynie a raz zanikne. Ako sa spoliehať na svoj rozum. Ako sa spoliehať na to, že ja to viem lepšie. O tom je viera. Buď je Božie slovo pravda a jeho zasľúbenia sú pravda, alebo všetko je klamstvo. Hej? Preto neexistuje život kresťana niekde medzi. Je to buď alebo. Buď veríš, alebo neveríš. Nedá sa žiť s Bohom a sedieť na dvoch stoličkách. Buď v Boha veríš, alebo v Boha neveríš. Nedá sa sedieť, že aj verím, aj neverím. Viete čo, ale veľa ľudí to takto robí. Niečo si z Biblie zoberiem a niečo ne. Niečo Bohu verím a niečo Bohu neverím. Niečo sa mi páči, niečo sa mi nepáči. Hej? Tým človek v podstate hovorí, že Bohu neverí, že je pre neho Božie slovo len taký talizman. Že si vyberá to, čo sa mu ľúbi, nejaké cukriky. A veľa ľudí takto k zasľúbeniam pristupuje, že to sú len také cukriky. Ostatné veci ma nezaujímajú, prikazania ma nezaujímajú, napomenutia ma nezaujímajú. Len to, čo Boh mi zasľúbil, aby som mal dobrý život. Buď Bohu veríš, buď veríš jeho slovu, to, čo povedal, alebo neveríš. Ak bude Božie slovo pre teba len jak talizman, keď ho budeš potrebovať vtedy necítim sa dobre, tak teraz zoberiem nejaký verš, aby som sa cítil lepšie, ty duchovne nikdy nebudeš rásť. Buď zoberieš Božie slovo vážne a poviem, áno, toto je pravda, lebo Boh to povedal od A do Z a chcem
sa tým cítiť, chcem sa svoj život prispôsobiť tomu slovu, alebo potom lepšie, že povieš, nechcem to, idem preč. Ale žiť život, ktorý je taký, že aj hej, aj nie, to len je sebaklam. Ježiš, keď učeníci, veľa učeníkov ho opustili, lebo mal tvrdú reč, ale ľuďom sa to nepáčilo. Zasiahnutí boli v srdci. A učeníci, tí 12, prišli k nemu a Ježiš im na rovinu povedal, chcete aj vy ísť preč? On sa nehral. Chcete aj vy ísť preč? A Peter mu povedal, kde by sme išli? Ty máš slova večného života. Preto je život s Bohom buď alebo. Buď veríš úplne, alebo neveríš. Aj keď veríš iba niečo, to je v podstate, že neveríš úplne. Boh dal zasľúbenia človeku. Chcem povedať spomenúť pár ľudí vlastne. Taká línia, ktorá ide vlastne od starého zákona, alebo cez celý starý zákon. Prvé zasľúbenie, ktoré Boh dal, bolo komu? Ešte bol pred Abrahamom niekto? Adam a Eva. Hej. Boh dal, on vtedy vlastne hovoril satanovi, že príde niekto, k tomu rozdrví hlavu. Hej. Ale to bolo zasľúbenie Adamovi Eve, že príde potomok, ktorý rozdrví diablovi hlavu. Genesis 3.15. Nepriateľstvo ustanovuje medzi tebou a ženou, medzi tvojim potomstvom a jej potomstvom, ono ti rozšľape hlavu, ty mu však zraníš pätu. O kom tu hovoril Boh? O Ježišovi Kristovi. Že on bude ten, ktorý diabla porazí. Potom ďalšie zasľúbenie dal Abrahamovi. Jeho zasľúbenie aké bolo? Že v jeho potomkovi budú požehnané všetky národy. Že rozmnoží na veľký národ ho. Genesis 18.18. Abraham sa bez pochyby stane veľkým a zdatným národom. To hovoril sám Boh. A v ňom budú požehnané všetky národy zeme. A Galackým 3.16 Pavol hovorí, zasľúbenia boli dané Abrahamovi a jeho potomkovi. Nehovorí jeho potomkom, ako by hovoril o mnohých, ale ako o jednom. Tvojmu potomkovi. A tým je Kristus. Takže Abraham bol druhý, hej? Viera v zasľúbenia. To, čo Boh sľúbil, je taká silná, že ani nemožnosti ju nevedia zastaviť. Abraham nemohol mať deti, bol starý. Sara bola stará. Boli starí, hej? Bola to nemožnosť, ale Boh dal zasľúbenie. Ľudsky to nebolo možné. A Abraham uveril. A Boh, pretože uveril, že niečo, čo ľudsky není možné, ale u Boha je možné, Boh povedal, že rátam ti to za spravodlivosť. Abraham nevedel, ako sa to stane, čo sa stane, ale dôveroval Bohu, lebo Boh to povedal. Boh to zasľúbil, stane sa to. Veľakrát čítaš niečo v Božom slove a si povieš, to neexistuje. Jak sa to stane? Vieš čo, ja tiež neviem. Ja keď čítam niektoré veci, tiež poviem, neviem, jak sa to stane, ale viem, že sa to stane, lebo Boh povedal. Amen? Ak Boh niečo zasľúbi, tak aj keby mal pohnúť zemou a nebom, tak to splní. Taký je Boh. Otázka je, že či naša viera je v takého Boha, že On je taký. Či tak pristupujeme k Božím zasľúbeniam. Že uveril som tomu a proste príde čas, že Boh to naplní, aj keby mal pohnúť nebom a zemou. On to naplní. Verím takto Bohu? Potom dal Boh zasľúbenie Dávidovi. Hej? Že na jeho tróne bude sedieť potomok, ktorý bude kráľ na veky nad jeho ľudom. A znovu hovoril o kom? Nielen o Šalamúnovi, ale o Ježišovi. Žalm 89, 3 až 5. Povedal som, tvoje milosrdenstvo je postavené na veky, tvoja vernosť je pevná ako nebesia.
Uzavrel som zmluvu so svojim vyvoleným, prisahal som Davidovi, svojmu služobníkovi, na veky upevním tvoj rod, postavím ti trón pre všetky pokolenia. A v 2. Samuelovej 7, 12 a 13, keď nadíde tvoj čas a ty sa pripojíš tvojim predkom, vzbudím ti potomka, čo vzíde z teba a upevním jeho kráľovskú moc. On postaví dom na počesť môjho mena a ja natrvalo upevním jeho kráľovský trón. Hovoril o Šalamúnovi, ale hovoril nielen o Šalamúnovi, lebo vieme, že jeho kráľovský trón nestal na veky. Jeho vlastný syn potom rozbil kráľovstvo Šalamúnov. Takže tu hovorí o Kristovi, ktorý postavil dom. A jeho domom sme my. Hej? A natrvalo upevnil jeho kráľovský trón. Boh tu vždy hovoril o svojom potomkovi, ktorý porazí diabla, ktorý bude požehnaním pre všetky národy, ktorý bude vládnuť na veky ako kráľ nad Izraelom. Požehnaný Mesiáš, pomazaný. Hej? To je všetko proroctvo o tom, zasľúbenie o tom, že príde prvý príchod Ježiša Krista. Skutky 13.23. Z jeho semena vzbudil Boh podľa zasľúbenia Izraelovi spasiteľa Ježiša. Čiže Boh zasľúbil Izraelovi spasiteľa. A ním sa stal Ježiš. Potom Ježiš sľúbil učeníkom. Čo sľúbil učeníkom Ježiš? Že ich nenechá samých, ale pošle zasľúbenie Otcovo. A hovoril o Duchu Svetom. Peter, keď kázal na deň letníc, keď Duch Svätý prišiel, a oni hovorili v jazykoch, tak citoval proroka Joela, kde Boh sľúbil, že vylejem v posledných dňoch svojho ducha na každé telo. A starci budú mať sny a mladenci budú prorokovať. Hej? Tak to je, tuším. Že vylejem svojho ducha na každé telo. To sú zasľúbenia pre cirkev v Duchu Svetom. Zasľúbenie, že bude s nami navždy cez svojho ducha. Že cez svojho ducha nás zmocní, aby sme žili nový život, aby sme mali moc Ducha Svätého v svojom živote. Že nám dá nové srdce. Že cez jeho ducha budeme schopní žiť jeho vôľu tu na tejto zemi. To sú všetko zasľúbenia, ktoré sú áno a amen v Kristovi. A Ježiš potom tiež zasľúbil cirkvi, že sa vráti druhýkrát a že dokončí svoje kráľovstvo. Tým, že každý nepriateľ bude podaný pod jeho nohy. A zasľúbil, že budeme vládnuť v jeho kráľovstve. Hej? Ježiš prichádza ako kráľ, aby vládol. Nevieme kedy, nevieme ako, ale stane sa to. Otázka je, keď som povedal, že je tých viac než 8800 zasľúbení v Biblii, sú všetky pre nás? Môžem kdekoľvek otvoriť v Biblii a ukázať si prstom na nejaké zasľúbenie a povedať, platí to pre mňa? Myslím si, že potrebujeme čítať Božie slovo naozaj s inšpiráciou Ducha Svätého, ale aj so zdravým rozumom. Hej. Sú zasľúbenia, ktoré platia len pre určitých ľudí v tej dobe. A sú zasľúbenia, ktoré Boh povedal vtedy a platia aj dnes pre nás. Ale pamätajme, že všetky Bohom dané zasľúbenia sa naplnili v Kristovi a sú v Kristovi áno a amen. Aj keď možno niečo Boh sľúbil človeku, čo bolo platné vtedy, v tej dobe. Napríklad Abrahamovi sľúbil Izaka. Hej. Teraz povedať si, OK, aj mne sa narodí Izak, asi není veľmi správne. Hej. Ale ten duchovný princíp si môžeš z toho zobrať. Že to zasľúbenie platí aj pre nás. Šalamún napríklad postavil chrám. Keď ho zasvedcovali, tak sa modlil, aby Boh zhliadol na kohokoľvek, kto sa bude modliť smerom k tomu chrámu. A aby ho vypočul. Ak Boží národ opustí Boha, alebo bude hrešiť, alebo Boh ho vyženie do inej krajiny, a keď sa pokorí, aby Boh ho počul. A viete, čo Boh povedal? 2. Kronicky 7.14. Môj ľud po mne pomenovaný, ak sa pokorí
bude sa ku mne utiekať a odvráti sa od svojich zlých ciest, vypočujem ho z nebies, odpustím mu hriech a jeho zem uzdravím. Toto je zasľúbenie pre Izrael, že keď sa vrátia, Boh uzdraví ich zasľúbenú zem, ktorú im dal. Ale duchovný princíp platí aj pre nás. Kedykoľvek sa cirkev pokorí pred ním a bude hľadať jeho tvár, Boh odpovie, vypočuje z nebes, odpustí, uzdraví zem. My sa modlíme za túto krajinu, modlíme sa za rómsky národ, za slovenský národ. Prečo? Lebo veríme aj v toto zasľúbenie, že keď sa modlíme, že Boh počuje. 5. Mojžiš 28, tam sú zasľúbenia aj prekľatia. Hej. Sú tam zasľúbenia požehnania pre Izrael, že ak bude uctievať Boha, bude sa mu dariť v krajine. Keď bude uctievať iných bohov, bude prekľatý. Bude chorý, sa mu nebude dariť finančne, jeho zem bude zbitá, nebude prinášať úrodu, bude dokonca odvlečený preč. Hej. Toto sú všetko zasľúbenia, požehnania a potom varovanie prekľatia. A veľa kresťanov si zoberie tú kapitolu a teraz za radom ide a toto si privlastňujem, toto patrí mne. Otázka je, všetky tieto požehnania platia pre nás? No my nežijeme v tej zasľúbenej krajine, jak oni vtedy žili, lebo všetky tie zasľúbenia a prekľatia sa týkali tej krajiny. Ale duchovné princípy zostávajú rovnaké. Keď budeš verne nasledovať Boha, nebudeš slúžiť iným Bohom, nebudeš mať modly, Boh ťa bude žehnať. Ak budeš verný Bohu, on bude verný tebe. Ak budeš neverný Bohu, bude to mať svoje dôsledky v tvojom duchovnom aj telesnom živote. Amen? Nedá sa to zobrať jedna k jednej, ale môžeme tieto zasľúbenia, ktoré Boh dal Izraelu, zobrať pre seba. Ten princíp zobrať pre seba. Lebo je to slovo, ktoré Boh povedal človeku a môžeme si to zobrať. Urobil som takú brožúrku Božie zasľúbenia. Potom si ju môžete zobrať. Hej. Je tam zo pár veršov, určite tam není 8800 veršov, nebojte sa. Nebola by taká tenká. Máme na to Bibliu. Ale urobil som to preto, aby som pár veršov vyťahol, aby si to mal pokope. A chcem ťa pozbudiť, aby si sa tým pozbudzoval, aby si to zobral, aby si sa tým sytil. A chcem ťa pozbudiť aj ďalšie veci, že keď si zoberieš nejaký verš, skús si to otvoriť potom v Biblii a skús pozrieť verše pár predtým a pár veršov potom, aký je tam kontext. Hej, nebuďme len ľudia, ktorí si vyberajú, jak som povedal, cukriky alebo čerešničky, ale nepoznajú Božie slovo. Určite tam nie je kopec nádherných zasľúbení a krásnych veršov, ktoré Boh dal vo svojom slove. Ani to nebol cieľ. Hej, je tam možno 70 veršov. Ale je to preto, aby si možno začal a zvykol si na to, že áno, chcem sa cítiť tým. Chcem sa pozbudzovať tým. A možno to bude pre teba taký začiatok toho, že začneš svoju vieru budovať skrze tie verše. Ja nie som naozaj zastanca toho, že vytrhovať nejak verše z kontextu a zrobiť z nich nejakú formulku, nejaký talizman, aby sme ich vyznávali. Potrebujeme poznať Božie slovo. Ale dal som tam takých 20 oblastí tých Božích zasľúbení. Chcem prečítať pár veršov a tým aj skončíme. Napríklad zasľúbenie spasenia. Rimanom 10, 9 až 10. Pretože ak svojimi ústami vyznáš Ježiša ako Pána a vo svojom srdci uveríš, že Boh ho vzkriesol z mŕtvych, budeš spasený. Lebo srdcom veríme spravodlivosť, ale ústami vyznávame spasu. Chcem ťa povzbudiť, že
Môžete to potom rozdať, bo to zbytočne teraz ruší. Chcem ťa pozbudiť, že naozaj rozmýšľaj nad tým, čo tam sa píše. Hej? Medituj nad tým, rozmýšľaj a zober si to zasľúbenie. Že je to pre teba. Rozmýšľaj to ako niečo, že Boh hovorí to tebe. Nebuďme jak ten starý Indián, ktorý netuší, čo Boh mu vo svojom slove dal. Buďme tí, ktorí svoju vieru sítia Božím slovom. Hej? Takže je tam tých 20 oblastí. Zasľúbenie spasenia, zasľúbenie večného života, pokoja, potešenia, múdrosti a vedenia, zasľúbenie Božej prítomnosti, Božieho zaopatrenia, zasľúbenie sily, Božej ochrany, uzdravenia, víťazstva, obnovenia, duchovného rastu, odpustenia, zasľúbenie Božej lásky, vypočutia modlitby, zasľúbenie Božej vernosti, zasľúbenie radosti, Božej spravodlivosti, zasľúbenie vyslobodenia a zasľúbenie zmocnenia Duchom Svätým. A samozrejme, že to nie sú teraz že iba tých 20 kategórií, ale keď niekto bude mať, že budeš čítať nejaké zasľúbenie a si povieš, je tu nová kategória, alebo pasovalo by to do tejto kategórie, kľudne si to zapíš, môžeme ten zoznam rozšíriť. Dobre? Drž sa Božieho slova a jeho zasľúbení. Tak, jak som povedal, buď veríš, alebo neveríš. Buď áno, alebo nie. Nič medzi tým není. Verme v Božie slovo, že Boh ho povedal a on ho naplní. A denne sa ním povzbudzuj. Syť svoju vieru týmito zasľúbeniami. A tak budeš duchovne rásť. Iný recept nemáme. Iný recept neexistuje. Každú nedeľu môžeme tu sedieť, každú nedeľu môžeš počúvať, čo kazateľ vpredu rozpráva, ale keď nezačneš ty svoju vieru budovať Božím slovom, nebudeš duchovne rásť. Amen. Preto maj Bibliu, miluj Bibliu, čítaj Bibliu, poznávaj Bibliu a budeš duchovne rásť. Aj tvoja viera bude rásť. Amen. Poďme sa postaviť, budeme sa modliť. Ďakujem ti, Pane, za tvoje zasľúbenia, ktoré sú áno a amen v Kristovi Ježišovi. Ďakujeme, že ty si všetky zasľúbenia, ktoré si dal Izraelu, Abrahamovi, Adamovi, Eve, Davidovi, Pane, že si to naplnil v Kristovi. Otče, my ti ďakujeme, že v ňom máme naplnenie každého zasľúbenia. Ďakujeme za Ducha Svätého, Otče, že si ho zasľúbil a poslal. A že dnes môžeme žiť, a že dnes môžeme byť plní Svätého Ducha a že môžeme mať obecenstvo s tebou. Ďakujeme, Pane, za tvoje zasľúbenie, že ty si s nami až do konca sveta. Ďakujeme za tvoje zasľúbenie, že ty sa vrátiš a že dokončíš svoje kráľovstvo, že budeš kráľovať na veky a my s tebou. Ďakujeme, že tie najlepšie veci sú pred nami. Ďakujeme, že, Pane, to najlepšie nás ešte len čaká a veríme tomu, lebo si to povedal a máme vieru v tvoje zasľúbenia. Tak sa modlím za súrodencov, aby rástli vo viere aj v tom, že budú sa držať tvojich zasľúbení. Že nebudeme pohrdať tvojim slovom, že nebudeme pohrdať v nevere alebo špekulovať, je to tak, není to tak. My ti dôverujeme, že to, čo si ty povedal, a pretože si to ty povedal, je to pravda a stane sa to. Tak nech je tebe sláva. A voláme ako cirkev naozaj Maranata, príď, Pane Ježišu. Toto je naša nádej, toto je to, prečo žijeme a na čo sa tešíme, že ty sa vrátiš a ty prídeš a budeš kráľovať. Nech je tebe sláva, Pane. Amen.